Vážené kolegyne, vážení kolegovia, prajem vám príjemný dobrý deň. V nasledujúcich minútach vám poviem niekoľko slov o tom, ako družicová misia Grail a senzor LoLa pomáhajú pri riešení problému konvergencie, divergencie analytického pokračovania vonkajších rozvojov do radu sférických harmonických funkcií. Na riešení tejto problematiky sa podielal aj môj bývalý spolupracovník Xin-Chan Han z University of Newcastle v Austrálii a taktiež moji súčasní kolegovia na Západočeskej univerzite v Plzni, menovite Martin Pitoňák a Pavel Novák. Začníme stručným úvodom. Možno si ešte pamätáte, že vonkajšie rozvoje do radu sférických harmonických funkcií sú pravdepodobne najpopulárnejšou matematickou parametrizáciou gravitačného potenciálu a jeho priestorových derivácií. Oblasťou konvergencie týchto rozvojov je priestor nad tzv. Najmenšou opísanou sférou, ktorá úplne obklopuje gravitujúce teleso. Napriek tomuto faktu úplne bežne používame tieto harmonické rozvoje aj vo vnútri najmenšej opísanej sféry. Oprávnenosť takéhoto analytického pokračovania nadol je v literatúre intenzívne diskutovaná, avšak závery teoretikov a pragmatikov sú nejednoznačné, ba dokonca protichodné. V tejto prezentácii študujeme oprávnenosť analytického pokračovania nadol vonkajších rozvojov do radu sférických harmonických funkcií, a to empirickým spôsobom pre prípad gravitačného poľa mesiaca generovaného topografickými hmotami z mesiaca. Predchádzajúce štúdie ukázali, že takéto gravitačné pole takmer dokonale koreluje s reálnym gravitačným polom meraným družicovou misiou Grail v roku 2012. Budeme analyzovať dve veličiny gravitačného poľa na sfére s polomerom 1738 km, to je 10,2 km vo vnútri najmenšej opísanej mesačnej sférickej plochy. Na tejto zvolenej sférickej ploche sa úplne bežne vykonávajú výpočty a interpretácie mesačného gravitačného poľa. Prvou veličinou je radiálna derivácia gravitačného potenciálu. Môžeme ju reprezentovať modrým vonkajším rozvojom do radu sférických harmonických funkcií YNM. Zopakujem, že tento vonkajší rozvoj je exaktný len nad najmenšou opísanou sférou a pre naše účely ho musíme analyticky pokračovať nadol. Alternatívne môžeme radiálnu deriváciu potenciálu vyjadriť červeným vnútorným rozvojom. Tento pozostáva z dvoch nezávislých členov a je exaktný vo vnútri najmenšej opísanej sféry. Sférické harmonické koeficienty CNM, CNMO a CNMI sme vypočítali do harmonického stupňa 1800 za predpokladu konštantnej hustoty z mesačnej topografie, ktorú veľmi podrobne mapoval senzor LoLa. Graf na pravej strane znázorňuje spektrum tejto veličiny a ukazuje, ako sa mení signál s harmonickým stupňom. Môžeme pozorovať, že veľkosť signálu červeného vnútorného rozvoja s rastúcim harmonickým stupňom klesá a to je presne to, čo pre fyzikálne zmysluplnú veličinu očakávame. Na druhej strane veľkosť signálu modrého vonkajšieho rozvoja narastá pri vysokých harmonických stupňoch a to indikuje jeho divergenciu. Pre lepšiu predstavu sa pozrime na mapy radiálnych derivácií potenciálu, aby sme videli rozdiely pre
vysoké frekvencie gravitačného pola. Výpočet sme vykonali medzi harmonickými stupňami 150 až 600. Obidve gravitačné polia majú nízke amplitúdy v oblasti Procellarum Craterinae na privrátenej strane a v oblasti South Pole Aitken Basin na odvrátenej strane. Na druhej strane sú viditeľné vysoké amplitúdy v mesačných vysočinách. Na prvý pohľad sa môže zdať, že obidva rozvoje dávajú veľmi podobné gravitačné polia na privrátenej strane Mesiaca, avšak korelácia dosahuje menej ako 0,5. Podobnosť obidvoch polí sa úplne stráca na odvrátenej strane a globálne, pričom korelačný koeficient výrazne klesá a globálne je takmer nulový. Druhou veličinou je logicky druhá radiálna derivácia gravitačného potenciálu. Môžeme ju vypočítať opäť modrým vonkajším rozvojom a následne ho analyticky pokračovať nadol. Exaktným vo vnútri najmenšie opísanej sféry je vnútorný rozvoj, keďže druhá radiálna derivácia potenciálu je nespojitá funkcia. Vnútorný rozvoj obsahuje aj tzv. Tretí hustotný člen, ktorý eventuálne musíme uvážiť pri prechode z vákua do vnútra hmôt. Graf na pravej strane znázorňuje spektrum tejto veličiny. Môžeme vidieť, že veľkosť signálu modrého vonkajšieho rozvoja s rastúcim stupňom rastie, čo indikuje jeho divergenciu a dokonca omnoho rýchlejšie ako pre prípad prvej radiálnej derivácie. Naproti tomu, veľkosť signálu červeného vnútorného rozvoja bez hustotného člena klesá ako pre fyzikálne zmysluplnú veličinu platí. Čierna krivka znázorňuje veľkosť signálu hustotného člena. Tento s rastúcim harmonickým stupňom opäť klesá, avšak je prekvapujúco takmer o jeden rád väčší ako červená krivka. A to hovorí o tom, že hustotný člen je dominantným faktorom vo vnútornom rozvoji. Pozrime sa ďalej na mapy druhých radiálnych derivácií gravitačného potenciálu. Zdôrazňujem rôzny rozsah zvolených farebných škál pri jednotlivých veličinách. Gravitačné polia modrého vonkajšieho rozvoja na hornom obrázku a červeného vnútorného rozvoja bez hustotného člena sú veľmi podobné na privrátenej strane, kde je hodnota korelácie viac ako 0,9. Pomerne dobre sa zhodujú aj na odvrátenej strane a globálne. Avšak amplitúdy modrého vonkajšieho rozvoja sú výrazne väčšie vo vysočinách. Ako vidieť na dolnom obrázku, charakter druhých radiálnych derivácií sa úplne zmení, ak uvážime aj hustotný člen. Korelácia tohto gravitačného pola s gravitačným polom na hornom obrázku je výrazne menšia a dokonca záporná. V najlepšom treba vždycky prestať a preto prejdime k záveru tejto prezentácie. V tomto príspevku sme vyšetrili oprávnenosť analytického pokračovania nadol vonkajších rozvojov do radu sférických harmonických funkcií. Analyzovali sme dve veličiny gravitačného pola generované topografiou Mesiaca v spektrálnej a v priestorovej oblasti. Jednoznačne sme preukázali zlyhanie, respektívne obmedzenosť použitia vonkajších rozvojov vo vnútri najmenšie opísanej sféry. Taktiež sme ukázali, že hustotný člen môže byť dominantný a nemožno ho zanedbať pri výpočte druhých radiálnych derivácií potenciálu
ako sa to dnes vykonáva vo výpočtovej praxi. Výsledky našich numerických experimentov majú dôležité implikácie pre budúce štúdie gravitačného poľa nielen Mesiaca, ale aj všeobecne. Napríklad sa núka otázka, či pri odhade gravitačných polí z reálnych meraní používame správne predpoklady, ako napríklad tzv. Caulovo pravidlo. Taktiež sa môžeme opýtať, či geológovia, geofyzici alebo planetárni vedci používajú a interpretujú správne produkty. Všetky výsledky alebo výstupy tejto práce som samozrejme nebol schopný obsiahnuť vo vyčlenenom časovom intervale. Všetkým prítomným odporúčam nazrieť do článku, ktorý sme opublikovali v prestížnom časopise Earth Science Reviews. Výstupy našej práce sú taktiež dostupné aj na sociálnej sieti ResearchGate. To je z mojej strany všetko a ja vám ďakujem za pozornosť.